tú kamennú babu, teraz ju mám detailne. V zimnom období, keď je sneh. Teraz tam mám aj toho krkávca. Tu máme skalné brála po pravej strane. Keď vstupujeme prakticky cez vstupný vodopád do Lačnovskej tiesňavy pod Mojžišov vstup. Vľavo je masív toho skalného hrebeňa, na ktorom hore je kamenná baba. Vidíme trošku ľad namiesto vody. Som pod skalným brálom, na ktorom je kamenná baba. Cencule. Druhýkrát ich je tu viacej. Nado mnou sa týči veľké skalné brálo ďalšie. Nuž a teraz prechádzam na rebrík a na vstupný vodopád. Keď tečie veľa vody, tak je to nádherný pohľad. Teraz máme zase ľad. Pozadí máme Mojžišov stĺp. Len je tam tienený konármi zo stromov. Teraz mám pohľad na tú tiesňavu. Keď som sa dostal po rebríku a som v hornej časti tiesňavy nad vodopádom. Ešte sa pozriem na tú skálu. Po mojej ľavej ruke. Tu mám ďalšie dve veľké skalné útvary. Keby som bol hore, tak tam sú také dva baranie rohy. A tu vedľa toho buku ešte ďalšia skala. Teraz je to zasnežené, stromy sú bez listia, tak je pekne. Z tamtej strany osvetlené na slniečko. Teraz som na opätí Mojžišovho stĺpa. Tu vidíme, ako tá tiesňava pokračuje, vyššie som horenia. A teraz sa pozrieme až na samotný Mojžišov stĺp, ale on je hore. Tam ho mám. Teraz ho mám, na ňom je borovica. Z čoho ona tam vlastne žije? Čoraz vyššie je viacej vodičky. No to som zvedavý, čo bude pri tom kaskadovitom vodopáde. Tu sa musí tiesňava obchádzať. Chodníček ide po ľavej strane, stúpa do hora. Tu máme taký pekný ľadový cencuľový útvar.
A takýto je pekný pohľad na vrch Mojžišovho stĺpa. Ešte jeden pohľad. Ešte jeden pohľad z ruky. Vtedy som mal kameru na stojánku. Teraz v tej spodnej časti sa dá kde schoval sokol. Schádzam po chodničku a po mojej ľavej strane sú zase ďalšie skalné brála, útvary. A tiesňavé. Teraz sa musím dostať dole. Nádherné slnečné počasie ma doprovádza, takže to je nádhera. Zase tam mám cencule na jednej skále. A tu máme takú otesanú skálisku. Skalné brálo jedno. Tu budem pokračovať v tiesňave. Tu máme druhé. Osvetlené slniečkom pekne. A ďalšie. Tu máme pod skálou málo kaplnku. V lete, keď je pekne veľa vody, tak tu je krásne vodopadiky. Tu sú krásne vodopády. 1, 2, 3 asi po sebe. Teraz je veľa snehov, tak ich nie je vidieť. Tu napravo vidíme skálu a pod ňou sú diery, to sú malé jaskynky. Len tam sa teraz ťažko dostať. To je skala jedna, potom tam je vľavo druhá. Uvidíme, či ju bude lepšie vidieť tam zďalej. Po bočnom chodničku som vystúpil na takú skálu nad tiesňavou a teraz môžem natáčať tiesňavu. Ako som spomínal, v lete, keď teče dosť vody, tak tu sú jeden vodopádik, by som povedal, vedľa druhého. A jeden krajší ako druhý. Z tej skaly som natáčal tú tiesňavu. A teraz máme nádherný odblesk slniečka na tom ľade. No, že tu máme ďalšie a ďalšie hrebeň, skalný hrebeň. A tá skališka pod ňou je taký nádherný vodopád. Tam toho trošku vidno, jak voda
v lete vyteka a strieka ako nejaký vodotrysk. Nož a teraz zo severnej strany to bralo. A na vrchole slniečko. A to skalné brálo tu nám tak postupuje. A tu sa zase zvažuje, tam až na hrebeň. A tu nám zase schádza do Tiesňavy. No už tu mám zase ten skalný hrebeň, čo som ho natáčal tam z boku. Teraz je tu tie skaliska sa tu okolo toho hrebeňa a dole schádzajú do Tiesňavy. A vodička nám tečie. V dolnej časti vchádza do podzemia. Nož a tu nám tá Tiesňava pekne pokračuje hore a ja idem po chodníčku vyšľapanom hlbokom snehu. A na druhej strane máme skály. Furt po jednej strane aj po druhej. Tiesňava je Tiesňava. Idem hore Tiesňavou. Smerom na Lačnov. A teraz mi tu po ľavej strane mojej sa objavili pekné skalné útvary. A velikánsky buk vyvalený cez studničku. Tu je studnička. No ešte aj ten druhý skalný útvar pekne. A ten tretí tu predný dole. Pod tým mohutným bukom, čo tu leží už zo pár rôčkov, bola pekná studnička, urobená striežka a dalo sa napiť vodičky. Teraz už neexistuje. Nuž a tu čo chvíľa budem vychádzať z kaňona pod Láčnovom. Ešte posledný taký skalný hrebeň, ktorý schádza z hora dole až do kaňonu. Alebo do Tiesňavy. Jedni to nazývajú kaňon, iní nazývajú Tiesňavou. Ale je to nádherné. Tu na Branisku, že sa takéto niečo vyskytuje. A vo vedľajšej doline, po pravej mojej ruke, v Kopitovskej doline, sa zase nachádza kratší, takisto pekný. Kopitovská sa nachádza Kopitovská Tiesňava a Tiesňava Chmeľová. Ešte dva ďalšie kaňony alebo Tiesňavy. Tak tu sa Lačnovská Tiesňava končí. V lete sú tu nádherné kaskády, hlavne keď je dosť vody. No už a tu nám Lačnovská Tiesňava končí a tam už máme Búče, vľavo Magura, no a tu je to posledné skalné bráno. Tu je ono. Vodička pekne žblnkoce. Tu už je len torzo, čo ešte lesníci, alebo budúci lesníci, čo sa učili na lesníckej škole,
to tu nainštalovali aj na spodnej časti, aj tu hornej. A to bolo pred 50 rokmi. Prichádza